Podobne ako mnohé iné samosprávy sa pridalo aj mesto Senica k štrajkovej pohotovosti Združenia miest a obcí Slovenska od štvrtka 19. mája. Dôvodom je dlhodobý prístup štátu voči samosprávam, ale najmä tzv. Protiinflačný balíček, ktorý výrazne negatívnym spôsobom ovplyvní mestské a obecné financie. Protiinflačný balíček je riešený systémom, že jednej strane pomáha a majú to financovať kraje, mestá a obce. My s týmto nesúhlasíme, pretože je to pre nás veľmi veľký výpadok a kvalita služieb by išla rapidne dole. Po prípade by sme sa museli zariadiť tak, ako nám doporučuje Ministerstvo financií Slovenskej republiky a máme zvyšovať dane a poplatky, s čím nesúhlasíme, že toto nie je riešenie, aby jedna strana dávala a druhá brala. Na základe toho sa dohodli obce a mesta, okrem dvoch miest v okresoch Skalica, Malacky, Senica a Myjava, a na protest vypli, respektíve nezapli verejné osvetlenie v jednotlivých mestách a obciach večer vo štvrtok 26. mája. V Senici zostali osvetlené kvôli bezpečnosti cesty prvej a druhej triedy. Aby sme ukázali, že pokiaľ sa nebude hľadať riešenie, tak budúci rok toto môže byť dennodenná realita. A takouto formou sme chceli urobiť určitý nátlak aj pre ostatné samosprávy, aby sme sa zjednotili, aby sme sa mohli zveľaďovať naše mesta a poskytovať služby tak, ako sú ľudia zvyknutí a postupne ich zlepšovať. Preto sme požiadali aj prezidentku Slovenskej republiky, aby tento protiinflačný balíček nepodpísala, respektíve podpísala až v momente, keď bude zabezpečené jeho financovanie. Mesta a obce sú za to, aby boli podporené rodiny a všetci, kto to potrebuje, pretože inflácia je veľmi vysoká, my to vidíme sami vo verejných obstarávaniach. Avšak keď vláda Slovenskej republiky na iné riešenia našla iné zdroje, tak si myslíme, že aj pre rodiny, pokiaľ sa budú snažiť, tak nájdu iné zdroje a mestá môžu fungovať ďalej tak, ako to majú. Zhasínanie, ktoré už tu prebehlo, tak sme mali pod dvomi názvami. Jedno zhasíname, aby sme v budúcnosti mohli svietiť, po prípade zhasíname, aby sa niekomu rozsvietilo. Pouličné osvetlenie bolo vypnuté iba na jeden večer, no štrajková pohotovosť stále trvá. Združenie miest a obcí Slovenska hľadá cesty, ako vyriešiť vzniknutú situáciu. Verím, že ďalšími krokmi, ktoré možno už nebudú také obmedzujúce pre občanov, za čo by som sa im aj ospravedlnil, ale potrebujeme vytvárať ten tlak na vládu, že pokiaľ sa nič nezmení, tak niektoré mestá a obce môžu zaniknúť.